Každého z nás by potešila nejaká tá úspora paliva pri bežnom jazdení. Ale verte, že štart-stop systém nie je to správne riešenie. Štart-stop systém poteší nejedného ekológa, ale váš motor, ten sa z neho určite neraduje. Súčasťou moderných aut je štart-stop systém, ktorý funguje následovným spôsobom. Ako náhle sú splnené isté podmienky, to znamená nejaká tá teplota motora, napätie na palubnej sieti a tak ďalej, elektronika vyhodnotí, že motor môže zhasnúť a pri potrebe rozjazdu motor opäť naskočí. V čom je problém? Tých je hneď niekoľko. Za prvé, celá elektrosústava v aute neustále kolíše v napätí, to znamená, váš akumulátor je stále odpájaný a napájaný vďaka inteligentnému alternátoru. Štarter neustále štartuje motor, miesto toho, aby ste počas jednej trasy naštartovali a prešli z bodu A do bodu B, tak naštartujete x krát. A toto samozrejme neprospieva napríklad ani silent blokom motora, kedy tie prúžne úchyty pri každom štarte dostávajú kmity navyše. No a časom sa unavia určite skôr, ako keď na jednu šupu, na jeden štart prejdete dlhý úsek. Ďalšou súčiastkou, ktorá sa zo systému štart-stop určite neteší, je turbodúchadlo. V prípade, že po dynamickej jazde v horúcom lete vypne štart-stop systém motor, zastaví tým aj cirkuláciu oleja, ktorá je pri turbodúchadle veľmi kľúčovou časťou nie len kvôli mazaniu, ale aj kvôli chladeniu. V momente, keď sa to vypne, zastaví sa obeh a na rozpálenom turbe sa ten olej doslova prismaží na karbonové kúsky. Máme tu aj opačný extrém. V studených mesiacoch, kedy jazdíte kratšie trasy po meste a tak ďalej, štart-stop systém vyhodnotí, že motor je už ako tak teplý a kľudne ho počas jazdy niekoľkokrát vypne. Ale motor nemá prevádzkovú teplotu, to znamená 90 stupňov. Ten motor má kľudne 50-60 stupňov a ten štart-stop systém vám ho už vypína. Čo sa v tom momente deje? No miesto toho, aby ste ten daný úsek prešli pri pracovnej teplote motora, ktorá je optimálna, sa deje to, že na každej križovatke vám motor zhasne a prevádzková teplota stagnuje na 50-60 stupňoch. Verte mi, že toto pre motor nie je vôbec ideálna situácia. Ďalším problémom je napríklad olejový manažment. Predstavte si, že olej, ktorý cirkuluje v motore, je vytláčaný tlakom olejového čerpadla, ktoré však funguje iba pri naštartovanom motore. V prípade, že štart-stop systém motor vypne, tlak oleja vám okamžite padá a celý olej steká do olejovej vane. Poviete si, veď sa to deje iba pár sekúnd. Áno, ale napríklad súčiastka, ktorá tým veľmi trpí, je kľúkový hriadel, ktorý spojí s ojnicou, má v podstate iba tenký mazací film, nie sú tam žiadne ihličkové ani guľôčkové ložiská, ale je to mazané iba mazacím filmom, ktorý je tam len vďaka tlaku oleja, ktorý máme pri naštartovanom motore. Ako náhle tento mazací film zmizne, tie dve súčiastky sa o seba oprú a pri každom štarte trvá pár sekúnd, kým sa ten mazací film opäť vytvorí vďaka tomu tlaku oleja. Toto je pre motor pomerne ťažká situácia, aj keď vy ako vodič to vôbec nevnímate, ale to opotrebenie je tam mimoriadne vysoké. Ak chcete počuť moje odporúčanie, za mňa osobne deaktivujte štart-stop systém pri každej jazde a vaše auto sa vám za to časom isto odvďačí. Ak sa vám aj dnešné video páčilo, zdieľajte, lajkujte, kliknite na odber, prípadne zanechajte v komentároch vaše postrehy a skúsenosti a my sa opäť vidíme na našom YouTube kanáli Darex.